Žabák bol tento rok skvelý. Lepší ako minulý rok. Pretože oproti minulému roku mám pocit, že sa zdvojnásobila výstavná plocha. Aký je poľský trh? Náročný. Je veľký, je to pole neorané, zákazníci tu majú všeho chuť, ale vidia, že je lepšie kúpiť si naozaj kvalitnú mašinu. Je to proste podľa mňa strategické a významné miesto pre biznis. Ako Verent sme znova odprezentovali náš bestseller Wrapping Ring VR 1050, horizontálny páskovací stroj a vertikálny páskovací stroj s balením. Všetko ako kombo v jednom kroku zapáskujeme, zabalíme. Boli sme jediný slovenský vystavateľ tohoto veľtrhu.